mohol tieto dny a tieto noci prežiť s vami. Takže rozlúčime sa na tomto našom Orangestage, zavrieme to tu a verím, že sa vidíme v zdraví za rok. Takže sám som pod Stage manager. Chyť to. Ja ďakujem všetkým organizátorom, všetkým ľuďom, čo makali na tomto Orangestageu. Poď môj zlatý, poď, trošku potoč. Potoč, máme menší, bezpečnejší. Všetkým ľuďom, čo tu pomáhali. A ešte raz, hlavne vám, takže na tomto stageu je Fire On. Dovidenia. Orangestage v tejto chvíli končí. Nezabúdajte, hlavne v bezpečí si to užite až do konca a šťastnú cestu domov a o rok dovidenia. Ahojte.